Experiment vyšiel. Na farme pri Púchove začínajú sadiť melóny. Ide o najsevernejšie položené pole na Slovensku. Sladké plody pestujú špeciálnym spôsobom, vrúbľovaním na tekvice. Lepšie odolávajú drsným podmienkam. Melóny z Púchova sú výnimočné v tom, že sú vrúbľované na tekvici, ktorá rastie rýchlejšie a má odolnejšie korene. Tu pod tým štipcom je miesto toho vrúbľovania. Tu je tekvica a táto časť už pokračuje samotný melón, ktorý je zrastený. Dokáže nasať viac živín, viac vody, rastie oveľa rýchlejšie a udrží samozrejme viac plodov. Vďaka tomu dozrejú melóny aj v severnejších oblastiach Slovenska. Plody pestujú bez chémie, rastlinu sadia do slamy, tá zadržiava vlhkosť a bráni prerastaniu buriny. Zabierame slanu, potom robíme dierku a musíme ho zasadiť, aby nebol nižšie ako tie štepky. Dneska sadíme 3 druhy, Prima Orange, Prima Gold a Ingrid. To je 3 druhy červené, žlté a oranžové. Ide o menšie odrody s tenkou šupkou. Na pole vysadia 300 sadeníc. Aby melóny rástli, potrebujú teplé noci. Melón je ideálne, keď sa vysádza pri nočnej teplote 8 až 10 stupňov a pri 5 stupňoch melón odumiera, uschýňa. Na jednej rastline sa urodí aj 6 plodov. Polievajú každý deň. Minulý rok minuli farmári na polievanie 80 000 litrov vody. Ak sa počasie vydarí, melóny by mohli dozrieť už v auguste. V lani zozbierali 6 tón, ich chuť bola neporovnateľná s dovozovými. Teplomilným plodinám sa na hornom považí darí aj kvôli klimatickým zmenám a otepľovaniu. Slovensko nie je krajinou, ktorá je sebestačná v produkcii melónov. Dôvodom je aj to, že máme teda stále zvyšujúci sa import tejto plodiny a hlavne to, že melóny sa k nám dovážajú za výrazne lacný peniaz a dozrievajú aj o niečo skôr. Podľa Slovenskej poľnohospodárskej a potravinárskej komory na Slovensku ročne dozrie okolo 4000 tón melónov. Pestovateľov však ubúda, vytláčajú ich melóny z dovozu, ktoré dozrievajú skôr a sú lacnejšie. Anna Mazreku, Teatri.